Benetku, hopa, hop, pred, hop. Výborne, Basko, hop, výborne. Benku, hop, pome. No, pome, dopredu, dopredu, Benku, dopredu. Vasičku, dopredu, hopa. Áno, tak si hodný, výborne. To je ono, poď, hýbaj. No, výborne, Basičku. Benetku, hopik. Hopa, hopa, Benku, hop. No, poď, poď, poď. Áno, hop. Beninko, hopi a hopiky, no výborný chlapi, no ty si šikovný, zostaň, dobrý Benetku, Benku zostaň, no dobrý chlap, dobrý, výborný, tak si šikovný, Basinko, hopinky a Basku, hop, no výborný, chlapci, no čo moje, no výborný chlapci, ano, ano. Tak hýbaj, hopa, dolu, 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 bežte vpred. No pome. A hop, a výborný. Dobrý, Basku, Benetku, hop. No a pome, Benčík, hopiky. No a púš ho, Basku, púš ho. Benetku, hop, no výborné. To je ono, chlapci. Tak ste zlatý, no vidíte. Výborný, chlapci. Dobrý, mladenci. A poďme hľadať revírik. Vpred, poď, Benetku, poďte vpred. Revírik, hľadajte. Revírik. No hľadaj. Dobrý, no výborný. Lavadička, čo bolo si? Čak? Dobre. Dobrý Benetek. Basinko je tiež fešáčik môj. A t- zase tam ideš. Stačí vám raz na čo ukázať, čo? Benči, hop. No Benčík, hopí. Dobrý, pozor, pozor, pozor. Na... Dobre, chlapci, zostať pekne. Tak ste fešanli. Chlapi, aha. Na, Basku, Benku. Cicka.